Základnou jednotkou na meranie veľkosti uhla je 1 stupeň. Má značku takúto. Ak by sme chceli veľkosť uhla odmerať presnejšie, môžeme použiť menšie jednotky, a to minútu a sekundu. Ak 1 stupeň rozdelíme na 60 rovnako veľkých častí, tak veľkosť jednej z nich bude 1 minúta. Čiže môžeme napísať, že 1 stupeň rovná sa 60 minút. Minúta má takúto značku. A ak by sme chceli ísť ešte ďalej, tak môžeme tu jednu minútu rozdeliť na 60 rovnako veľkých častí a dostaneme jednu sekundu, čiže jedna minúta rovná sa 60 sekúnd. Ako teda premieniame jednotky na meranie veľkosti uhla? Môžeme použiť našu tradičnú schému. Ak premieniam väčšiu jednotku na menšiu, násobím, Ak premieniam menšiu jednotku na väčšiu, delím. A čím budem násobiť a deliť? No, to mi prezrádzajú tieto vzťahy. Ak jeden stupeň má rovnakú veľkosť ako 60 minút, tak pri premene stupňov na minúty budem násobiť číslom 60. Pri premene minút na stupne budem deliť číslom 60. Obdobne, pretože jedna minúta má 60 sekúnd, tak pri premene minút na sekundy budem násobiť číslom 60 a pri premene sekúnd na minúty budem deliť číslom 60. Ako to bude vyzerať, ak budem chcieť premeniť? stupne na sekundy, určite budem násobiť 1 x 60, 2 x 60, to je spolu 3600. Čiže pri premene stupňov na sekundy budem tú číselnú hodnotu násobiť číslom 3600. Ak by som chcela sekundy premeniť na stupne, tak budem deliť číslom 3600. Chcem premeniť 5 stupňov na minúty. Stupne na minúty násobím 60. Čo musím násobiť? 60 x 5. 5 stupňov rovná sa 300 minút. Chcem premeniť 8 stupňov 32 minút na minúty. Čo budem robiť? Takže najskôr premením týchto 8 stupňov na minúty a potom k tomu pripočítam týchto 32 minút. Musím násobiť 60, pretože premieniam stupne na minúty. 60 krát 8 a k týmto 480 musím pripočítať 32 minút. 8 stupňov 32 minút je 512 minút. 4 minúty chcem premeniť na sekundy, minúty na sekundy, zase násobím číslom 60. 4 minúty rovná sa 240 sekúnd. Ak chcem 26 minút 54 sekúnd premeniť na sekundy, najskôr premením minúty na sekundy, Ak 1560 Musím pripočítať 54. 26 minút 54 sekúnd je 1614 sekúnd. Chcem premeniť 420 minút na stupne, minúty na stupne. To znamená, že túto číselnú hodnotu musím vydeliť číslom 60. Takže je to celých 7 stupňov. Poďme premeniť 584 minút na stupne, čiže zase hodnotu 584 budem deliť 60. Takže mám 9 celých a zvyšok 44, čo znamená, že 584 minút je 9 stupňov a 44 minút mi ostalo. Ako premením 1246 sekúnd na minúty? Sekunda na minútu delím 60. To znamená, že 1246 sekúnd sú 2 celé minúty a 46 sekúnd.